Plazia sa vám uhorky po celej záhrade a zaberajú drahocenné miesto. Tým prichádzate o úrodu. Plody hníjú na zemi a riskujete plesňové choroby. Riešenie je úplne jednoduché. Naučte svoje uhorky rásť vertikálne smerom dohora. Potrebujete na to len pevnú konštrukciu, záhradnú sieť alebo obyčajný pevný špagát. Zasaďte uhorky pekne do jedného radu, zhruba 40 cm od seba. Keď rastliny dosiahnu výšku asi 20 cm, začnite ich jemne ovíjať. Ovíjajte ich okolo pripravenej opory vždy jemne v smere hodinových ručičiek. Teraz prichádza kľúčový krok. Odstráňte všetky bočné výhonky a spodné kvety. Urobte to až do výšky približne 40 cm od povrchu zeme. Vďaka tomuto kroku dodáte hlavnej stonke maximálnu silu na rýchly rast. Pamätajte na dôležité pravidlo. Vzduch musí voľne prúdiť medzi všetkými listami. Znížite tak vlhkosť a dokonale ochránite rastlinu pred nebezpečnými hubovými infekciami. Pravidelne priväzujte nové výhonky mäkkým motúzom, aby ste nepoškodili jemnú stonku. Získate tak dokonale čisté plody, oveľa ľahší zber a ušetrený priestor. Vyskúšajte túto metódu ešte dnes a vaša bohatá úroda sa vám poďakuje.